Rozhoduješ sa, ako budeš nosiť zbraň v skrytom nosení? V tomto videu sa dozvieš, prečo u nás v Tactical Combat Academy neodporúčame nosiť appendixové púzdro. Prečo to neodporúčame? Nie je to vhodné pre širokú škálu ľudí, či sú to štíhli, plnoštíhli, alebo ľudí, ktorí chodia oblečení v rôznych typoch oblečenia. Vek znamená konzistentnosť a aby sme boli konzistentní, musíme trénovať každý deň alebo nosiť zbraň tak, aby to bolo jednoducho efektívne. Niektorí ľudia, či sú to vojaci, policajti, pracovníci bezpečnostných agentúr, alebo iba takí fanúšikovia streľby, drtivú väčšinu času trénujú so steheným púzdrom alebo s opaskovým púzdrom. Či je to v práci, alebo idú trénovať na strelnicu. Ale stretávame sa s tým, že v osobnom živote používajú appendixové púzdro. A je teda veľmi pravdepodobné, že potom, keď príde do tej krízovej situácie, tak ten človek jednoducho siahne po tej zbrani tam, kde to má jednoducho najviac nasúšené. To môžete vidieť všetci, ktorí doma sušíme na určitú výšku, keď potom prídeme pred terč a strieľame intuitívne bez toho, aby sme používali mieridlá, tak podľa toho, kde má kto nalepenú doma, v akej výške bodku, tak tie zásahy sa jednoducho prenesú na terč. To je fakt, ktorý pozorujeme na nás pri našich tréningoch. My v akadémii odporúčame nosiť zbraň na osi tela, či sú to vnútorné alebo vonkajšie opaskové púzdra, alebo stehenné púzdra posunuté čo najvyššie k ťažisku tela. A tá motorika pohybu a chytenie zbrane v krízovej situácii, hlavne vo vysokých stresových situáciách, je oveľa efektívnejšia. Tak ako v bežnom živote nosíme širokú škálu oblečení, či je to športová, či je to voľnočasová, alebo dokonca nejaké obleky, tak tomu musíme proste prispôsobiť aj to nosenie zbrane. Ondro, ty máš zo svojej minulosti určité skúsenosti, ako v týchto situáciách, alebo čo si používal v týchto situáciách? V mojej predchádzajúcej práci osobného ochrancu sme denne striedali veľa druhov oblečenia. Ráno sme boli nachystaní na šport v športovom oblečení, potom počas dňa sme nosili nejaké casual oblečenie a večer sme išli na nejaký fotbalový zápas alebo na nejakú inú kultúrnu akciu a musel sa zase preobliecť do obleku alebo do smokingu alebo zase do nejakého iného druhu typu oblečenia. To znamená, ak som išiel ráno na šport a používal som nejaký neoprénový pás, na ktorom som mal rádio a zbraň, mal som tú zbraň na tom istom mieste, ako keď som cez deň nosil nejaké casual oblečenie a aj keď som večer potreboval používať oblek, zase mi vyhovovalo to nosenie na boku. Neviem si predstaviť, že cez deň by som proste išiel behať s klientom, mal zbraň vpredu, aj keď by som to mohol zakryť, ale potom večer pri tom obleku, keby som potreboval mať rozopnutý jednoducho oblek, aby som mal lepší prístup ku zbrani, by to už bolo vidieť a by to pútalo pozornosť. Hovoríme z vlastnej skúsenosti. Ja som kedysi nosil appendix, pripadalo mi to veľmi cool. Ľudia považujú za najväčšiu výhodu to, že dokážu zbraň oveľa lepšie ukryť. Ďalšou výhodou je rýchly prístup ku zbrani v tejto pozícii. Ja som to musel zmeniť, pretože som začal vykonávať nejakú inú činnosť v tej oblasti osobnej ochrany. Ďalej sa mi narodil syn, narodilo sa mi dieťa. Musel som začať so zbraňou manipulovať úplne iným spôsobom, keď som mal okolo seba malého človeka. Preto som sa rozhodol toto nosenie jednoducho zmeniť z appendixu na bočné nosenie. Môžeme vidieť aj pri takejto kontaktnej vzdialenosti, ako sme my s Gabom. Tým, že mám zbraň na osi tela, viem si ju lepšie chrániť iba tým, že viem si urobiť určité prvotné reakcie na to, aby som si tú zbraň lepšie chránil, aby bola ďalej od toho protivníka. Je tu ďalší dôvod, prečo odporúčame zbraň na osi tela a nie na mieste appendix. Pri napadnutí protivníkom, ak sa dostanete do niektorej situácie, kde protivník je veľmi blízko pri vás a môžete padnúť na zem,
znova rôznych situácií máte lepší prístup na zbrani, ak ho máte na osi tela. Mali sme dieťa, ja, tak aj ty, tak to dieťa, ktoré sme nosili na rukách alebo chodilo stále s nami, tak chceli sme mať veľmi dobrý prístup k zbrani. Využíval si aj ty tieto techniky? No a práve preto, ako hovoríš, mám ešte stále malé dieťa, aj keď už je väčšie, už ho momentálne nenosím na rukách, ale kedysi to bolo pravidlo, ale nevylučujem, že v nejakej krízovej situácii ho budem musieť na rukách niesť a to sa môže jednoducho stať každému a potom bude rozhodovať, že akým štýlom budem manipulovať so zbraňou. Na našich kurzoch tiež hovoríme, že mali by ste mať púzdro a myslieť aj na pokračovanie tej situácie, čo budete robiť potom, keď už zbraň vytasíte. Musíte mať schopnosť zapúzdriť do púzdra jednou rukou, lebo presne na tej druhej ruke môže mať to dieťa a s tou pištolou nebudem chcieť to dieťa ohroziť. Na to úzko nadväzuje aj nosenie dieťa v nejakom hernese, ktorý je dneska veľmi moderný. Oteckovia radi nosia deti, keď sa idú prejsť. To bol aj môj prípad, prečo som upustil od toho appendixového nosenia, lebo zrazu som nosil malé dieťa v tom nosiči a už som nemohol jednoducho používať appendix. Musel som zbraň, ak som ju chcel mať so sebou, keď som išiel s dieťaťom, musel som ju mať na nejakom inom mieste. A presne k tomu naväzujú aj tie veci, že v tej krízovej situácii, ak máme pri sebe dieťa, manželku alebo klienta a sme schovaní za nejakou bariérou, za autom alebo za nejakým múrom a to dieťa alebo ten klient je pri nás, tak to zapúzdrovanie do appendixového púzdra je veľmi nebezpečné pre tú danú osobu a zapúzdrenie na os tela bez toho, aby som ohrozil daného človeka alebo danú osobu a ani seba, je oveľa vhodnejšie. Preto odporúčame, to jeden z ďalších dôvodov, prečo odporúčame zbraň nosiť na osi tela. Hovoríme o situácii, kedy musíme zbraň odložiť, pretože potrebujeme obidve ruky. Napríklad kvôli ošetreniu toho klienta alebo toho dieťaťa, alebo kvôli tomu, že ho potrebujeme rýchlo chytiť na ruky a bežať, alebo je už tak ťažké, že by sme ho jednoducho nezdvihli jednou rukou. A k tomu môžu nastať aj situácie, že tí daní ľudia môžu byť pod veľkým stresom a môžu mať tendenciu z toho priestoru uniknúť preč a vy chcete mať to dieťa alebo toho daného človeka stále pod kontrolou, tak nemôžete ho pustiť, aby vám odbehol do nejakého iného nebezpečného priestoru alebo aby ste ho strátili. A vtedy ho môžete držať za ruky a zapúzdriť bezpečne zbraň do púzdra jednou rukou. Ďalším z dôvodov, prečo som si aj ja rozmyslel appendixové nosenie a upustil som od neho, je, že v nejakej krízovej situácii je veľký predpoklad, že budem niekde unikať, preliezať, bežať, prekonávať rôzne prekažky. Ak budem mať pištol v appendixovom nosení, tak oveľa ťažšie sa mi bude robiť nejaká Amerika, nejaký hasičak cez nejaký plot, alebo liesť do nejakých okien, alebo neviem, čo budem musieť vykonávať, akú činnosť, kde by ma tá zbraň, keby som ju mal tu niekde vpredu, mohla obmedzovať. To ešte nehovoríme o tom, že v dnešnej dobe trávim veľkú časť dňa v aute po sediačke. Máš pravdu, tak ako sme už spomínali, že nemusí byť veľmi príjemné celý deň sedieť v aute s takýmto púzdrom, ale treba sa pozerať aj na to, že keď sme a trávime veľa času v tom aute, môže dojsť k autonehode a ak máme appendixové púzdro a máme bezpečnostný pás, ktorý nám ide cez bedra, tým, že je tu veľká plocha a pri autonehodách dochádza k poškodeniu vnútorných orgánov. Aj v tých situáciách, keď ten bezpečnostný pás nejde priamo cez to púzdro, ale dá sa za to púzdro na telo, aj tak dochádza k poškodeniu vnútorných orgánov, lebo už ten bezpečnostný pás nie je na bedrách, ale je hore na orgánoch. Takže treba myslieť aj na to, že takéto púzdro vám môže spôsobiť pri banálnej autonehode veľké poranenia. Ďalšou z vecou je aj keď
si ľudia dávajú ten pás za to púzdro presne kvôli tomu, aby pri tej autonehode im ten zaseknutý pás nevtlačil to púzdro do panvových kostí. A keď potrebujem vozidlo pri nejakom kontakte rýchlo opustiť, sa môže stať, že keď sa budem odpasávať, sa mi jednoducho tým, že je ten pás za tým púzdrom, zasekne o tú zbraň a o to púzdro. Gabo, čo si ty myslíš o tasení z appendixového púzdra v aute? Ak som sám v aute na mieste vodiča alebo spoliazca, sú techniky, ktoré môžu vyhovovať tomu taseniu, že nedojde k ohrozeniu ani samého seba, to znamená, že si neprekrížim svoje stehná, ale je to oveľa zložitejšie, ak sme v aute viacerí a v niektorých situáciách, či tam môžeme mať svoju rodinu, alebo môžeme tam mať ďalších svojich kolegov a pritom je to veľmi obťažné v niektorých situáciách, ak mám na mysli malé autá, nemožné vytasiť zbraň bez toho, aby som neohrozil seba alebo aby som neohrozil svojich kolegov. Či budem sedieť za vodičom vzadu alebo za spoliazcom vzadu, je to veľmi, veľmi nebezpečné. Nechceme byť iba ozbrojení, ale častokrát chceme byť aj chránení. A k tomu nám dopomáhajú rôzne prostriedky balistickej ochrany, či už triačkové, mäkká balistika, alebo samostatné pláty v štvorkovej ochrane. Ak si mám nosič plátov, kde bude mať ten balistický plát pod nejaké oblečenie a bude mať zbraň v skrytom nosení, už pri pohybe, pri sadaní a tak ďalej bude mať problém, aby tieto dve veci nejako normálne spolu hrali. Ľudia považujú za najväčšiu výhodu appendixového nosenia dobré ukrytie zbrane a rýchly prístup ku zbrani. Spomínal som vo videu, že aj ja som nosil zbraň v appendixovom nosení, ale nové životné skúsenosti a to, že sa mi narodilo dieťa a to, že som začal pracovať v práci, kde som jednoducho vykonal rôzne druhy činnosti počas dňa, ma donútili k tomu, že som jednoducho toto nosenie opustil a rozhodol som sa pre iný druh nosenia. My sme vám dali určité odporúčania a návody, ako a kde tú zbraň nosiť, ale to samotné rozhodnutie o tom, kde tú zbraň budete nosiť a v akom púzdre, je iba na vás. Lebo iba vy budete zodpovední za to, ako budete riešiť tú krízovú situáciu. Nech už sa rozhodnete nosiť púzdro kdekoľvek, či už predu v appendixe, alebo na boku, či vzadu, nezabúdajte, že z toho miesta musíte aj trénovať pravidelne, aby ste mali čo najlepšiu konzistentnosť a dosiahli tie najlepšie výsledky v prípade, že tú zbraň naozaj budete potrebovať. Čaute, vidíme sa na strelnici.